Tak budeme teda pokračovať návrhom nového programu, na ktorom sme sa dohodli. Dávam teda hlasovať na ohľadom programu v následovnom zložení. Poprvé kontrola plnenia uznesení, po druhé správa o výsledkoch a podmienkach výchovno-vzdelávacej činnosti základnej školy a materskej školy v školskom roku 2021-2022. Po tretie správa hlavnej kontrolórky mesta o uskutočnených kontrolách za rok 2022. Po štvrté návrh na odmenu hlavnej kontrolórky mesta za rok 2022. Po piaté štúdia zvýšenia bezpečnosti chodcov. Po šieste žiadosť o predaj alebo dlhodobý prenajom pozemku čas parcely 350/3. Po siedme žiadosť o vysporiadanie pozemkov. Po ôsme žiadosť o povolenie možnosti vykonania stavebných úprav v nájomnom priestore tržnice a povolenie zriadenia letnej terasy na pozemku mesta. Po 9. možnosti a potreba spracovania nového územného plánu mesta Rajecké Teplice, po 10. možnosti a potreba spracovania pozemkových úprav v lokalite mestskej časti Pousie, po 11. dodatok číslo 1 k zásadám hospodárenia s finančnými prostriedkami mesta Rajecké Teplice, po 12. správa Komisie na ochranu verejného záujmu, po 13. návrh plánu zasadnutí mestského zastupiteľstva na rok 2023, po 14. informácia o aktuálnom stave školskej jedálne, po 15. informácia o členstve mesta v združeniach, po 16. informácia o projektoch mesta, po 17. informácia o zasadnutí komisií, po 18. interpelácie poslancov, po 19. potreba spracovania nového VSDN a ostatných sprievodných podkladov v súvislosti s plánovaným sprevádzkovaním zariadenia pre seniorov Harmonia Rajecké Teplice a po 20. všeobecná rozprava. Kto je za tento bod, kto je za tento program? Nech sa páči. Kto sa zdržal? Kto je proti? Konštatujem, že návrh program bol prijatý. Prejdeme teda k prvému bodu programu, čo je kontrola plnenia uznesení. A nech sa páči, pani kontrolorka, chce niečo k tomu povedať. V úvodovej správe ste mali aj uvedené jednotlivé. Dobrý deň, tak dovolte, aby som vás informovala o plnení uznesení, ktoré boli prijaté na zastupiteľstve 15.12. roku 2022. Bolo prijatých 13 uznesení, všetky uznesenia boli splnené. V realizácii nemáme teda žiadne uznesenie, ani z minulých období nemáme nejaké nesplnené uznesenie. Chce sa niekto niečo opýtať, k tomuto otváram diskusiu? Ak teda nikto nič, tak dávam hlasovať o nasledujúcom návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení. Kto je za toto uznesenie? Niekto sa zdržal, bol proti. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Potom ešte, čo sa týka takých organizačných pokynov nejakých, aby to prebehlo rokovanie na úrovni a tak, tak vždycky prebehne, uvediem bod programu, kde otvorím diskusiu následne. Keď tak vyzvem potom jednotlivým bodom aj predsedu komisie, ak to bolo v nejakej z komisie, aby uviedol tento bod. Následne, keď otvorím diskusiu, tak poprosím vás, ako sme boli aj v predchádzajúcom voľnom dome, aj po iné roky, vždycky prihlásiť sa o slovo. Ja samozrejme musím udeliť slovo poslancom, takže poslanci budú mať vždy udelené slovo ako prvý. Ako náhle už nikto nebude mať poslancov, sa záujem vyjadriť k uvedenému bodu. Ak bude mať chuť niekto z občanov sa zapojiť a udelíte mu slovo, tak bude môcť sa aj občan zapojiť. Následne uzatvoríme diskusiu a dáme hlasovať. Dobre? To je, čo sa týka ešte takých organizačných. Dobre, prejdeme teda na druhý bod programu. A to je správa o výsledkoch a podmienkach výchovno-vzdelávacej činnosti základnej školy a materskej školy v školskom roku 2021-2022. Mali ste odoslané aj v materiáloch jednotlivé správy z materskej základnej školy. Máme tu prítomnú aj pani riaditeľku, aj pána riaditeľa. Takže ak chcete sa niečo opýtať týmto správam, vás zaujíma niečo, tak môžete sa aj ich. Nech sa páči, otváram k tomuto diskusiu. Nech sa páči, pani Hrebieda. Ja sa chcem spýtať obidvoch pán riaditeľov. Každoročne sú tie isté ciele. Tie isté ciele, takže neviem, podľa mňa je to také trošku, nechcem hovoriť, že skopírované, ale ja si myslím, že aj škôlka, aj škola by mala mať každý rok nejaké nové ciele, ktoré vyhodnotujú. A poviem, že v prípade školy sú tie ciele vyhodnotené, že v tej správe sú aj navrhnuté ciele a hneď sú aj vyhodnotené tie ciele. Nie sú navrhnuté rok predtým, ale sú v tom roku a v tom roku sú aj vyhodnoté. Také, neviem, chcel by som do budúcna, že tie ciele, keby teda
neboli každý rok rovnaké, ale trošku by sa líšili a ja neviem, na konci by bolo nejaké zhodnotenie, teda ako sa tie ciele dosiahli, alebo čo sa z nich podarilo dosiahnuť v tých cieľoch. My som nedávno s tým povedať, keď sa pozrieme na tie cieľe, asi myslím, že to boli určené v koncepčnom zámere. Tak koncepčný zámer je spracovaný na 5 rokov. Áno. To znamená, že my sa snažíme dodržiavať tie body a plus, aspoň v mojej správe, je uvedené, čo sa nám podarilo, aj to, čo sa nám podarilo z tohto koncepčného zámeru splniť, ale aj tie ostatné veci, pretože nevieme predpokladať, že čo sa nám naskytne a čo sa nám vlastne ešte dodatočne aj podarí. Takže ja si myslím, že ono to nie je rovnaké, lebo my tie ciele dopredu máme stanovené práve v tomto dokumente, v tom koncepčnom zámere, ale plus sú ešte navyše na konkrétne školské roblenia. Napríklad v tejto chvíli neviem vám teraz povedať, čo sa mi všetko ešte do konca školského roku podarí. A ja to vlastne priebežne riešim podľa financií, samozrejme, a podľa možností. Takže my to vlastne vyhodnocujeme, alebo teda ja to vyhodnocujem až v tej správe za celý ten rok. Dobre, ale tie koncepčné, pre mňa je to také, že ako koncepčné na viacero rokov, ale teda, ja neviem, každý rok podľa mňa by mal mať tá školka aspoň nejaký teda jeden, dva cieľe, že toto by som chcel zlepšiť v tej školke, alebo toto by sa malo vylepšiť, že najprv dajme tomu mestu, že toto je potreba vylepšiť tej školke. Takisto, ako vyhodnocujem podľa toho koncepčného zámeru, keď si to tam pozrite, tak je tam tak napísaná taký odstavec, čo by sme do budúcna plánovali, ale to nevychádza z koncepčného zámeru. Ja to mám vlastne stanovené na ďalší školský rok, keď si to pozrite v tej správe. A ja to práve, že sa snažím vždy v tom nasledujúcej správe vyhodnotiť práve v tom, čo sa nám podarilo a plus ešte aj navyše. Keby ste si to porovnali, nie je to to isté. Lebo tie ciele, oni sú stanovené vlastne v tom, čo by sme chceli ešte. Okrem teda toho koncepčného zámeru, čo by sme chceli vlastne ešte navyše. Ak by som k tomu mohol doplniť, v podstate pri každom nástupe do funkcie, každý jeden riaditeľ dáva ten svoj návrh koncepcie, ktorý naozaj je platný na 5 rokov. My ich máme rozdelené na krátkodobé, stredné, dlhodobé. Krátkodobé to sú vlastne tie, ktoré sa dokážu nejakým spôsobom realizovať v tej krátkej dobe, čiže v priebehu školského roka. Niektoré, ktoré sú dlhodobé, sú síce v tom cieli stanovené, ale dokážu sa zrealizovať behom 2-3 rokov. Naposledy to bola napríklad tá realizácia tej elektriky, elektroinštalácie budovy školy, ktorý bol v podstate cieľ, ktorý už si pamätám, ja keď som bol prvé funkčné obdobie, už vtedy sme si ho dávali. Neprešlo to počas tých 5 rokov, lebo neboli financie, prešlo to až v tom ďalšom období, že to už sa môže hodnotiť až teraz. Čiže to sú niektoré tie dlhodobé, niektoré sú krátkodobé. A je to naozaj, bohužiaľ to školstvo je takisto limitované tým, že čo sa dokáže na základe tých financií docieliť, čo sa nedokáže docieliť. A zasa, ak hovoríme napríklad o tých nejakých cieľoch, či už vedomostných, alebo zúčastnenia sa súťaží, alebo návštevy akýchkoľvek podujatí, tak to sú vždy veci, ktoré sa robia každoročne a bohužiaľ my sme ovplyvnení tým, akým spôsobom to ide, funguje, nie len u nás, ale ako to príde z tej centrály, že vtedy a vtedy sa robia také súťaže alebo nerobia. Takže tie dlhodobé ciele, ktoré sú stanovené, sa snažíme splniť v tom 5-ročnom období, respektíve ak sa dá skôr, tak vždy je to vyhodnocované v tej správe takýmto spôsobom. Čiže aj tie krátkodobé, dlhodobé, aj tie stredné ciele. Neviem, no, ja som z toho teda nevedel vyčítať, že čo je, akorát ma celkom zaražalo, že bol tam jeden bod z tých cieľov, že zvyšovanie, dovzdelávanie pedagógov a bolo to vyhodnotené, že olympiádou žiakov. Žiaci sa zúčastňovali v olympiáde, takým niečom, takom zmysle. Rozvoj vzdelávania pedagogických zamestnancov. A to je zasa postavené na tom, že my každý rok dávame v podstate podľa možností, ktoré nám dáva napríklad MPC a školiace strediska, ktoré v súčasnej dobe prechádzajú k tým veľkým sitom a ministerstvo školstva zakázalo akýmkoľvek organizáciám, aby sa zúčastňovali vzdelávania alebo podávali vzdelávanie.
tak v podstate tie organizácie, ktoré môžu vzdelávať, ako náhle dávajú tie programy a učitelia sa zapájajú, tak sa zapájajú aj v tomto roku, v podstate ešte sme len začali, kalendárny rok alebo školský rok, aj keď teda už máme pol rok za sebou a už máme 6 zamestnancov, ktorí absolvujú či už prácu s digitálnymi technológiami, ktoré v podstate teraz sa tlačia. A to sme v tých cieľoch nemali, ale už v tej vyhodnocovacej správe zase za tento školský rok to už bude stanovené, že už tí vyučujúci sa zúčastňujú. Čiže je to zase dané aj ponukou možností, ktoré nám ponúka či už ministerstvo školstva, alebo tie metodické centra, ktoré sú. Ale vidím tu ten bod, ten 5, a zapájali sme žiarko do predmetových súťaží. Aha. Je to plno. Ďalší niekto sa chce niečo opýtať? Tak teda, ak nikto nič z poslancov, ešte by som chcel možno, že pán riaditeľ, ak by ste chceli vy ešte niečo možno podotknúť, alebo tak za školu, za škôlku, niečo zvidíte, možno nejaký úspech, alebo tak. Ak chcete. Niečo povedať. Mne je ťažko povedať, teraz v podstate ja som nastúpil, takže ťažko mi je hodnotiť, ale ako tie úspechy určite boli aj za to predchádzajúce vedenie, tam nemôžeme hovoriť, že ten robil tak, alebo ten robil tak, v podstate obidvaja sa snažíme, alebo sa snažíme robiť pre tú školu čo najviac. Boli úspechy, či už v tých veciach, ktoré sa týkajú vzdelávania, čiže vedomostných súťaží, boli úspechy, ktoré sa týkajú aj v športových oblastiach. Takže ono je to vždy od toho, aký má ten v úvodzovkách materiál nám príde do školy, s ktorým pracujeme a ak sú žiaci šikovní, dokážeme ich namotivovať takým spôsobom, aby tie súťaže zúčastňovali sa, aby išli. Takže my sme len radi, keď sa zúčastňujú, už aj teraz absolvovali niekoľko okresných kôl, kde boli úspešní riešitelia, takže čakáme ďalšie súťaže, ktoré budú, či už je to športového charakteru, alebo je to charakteru v podstate toho vedomostného. Takže len rozvíjať a tlačiť, aby to išlo dopredu a čím ďalej, tým lepšie. Ďakujem. U nás, čo sa týka materskej školy, my zaznímame možnosť zúčastňovať sa olympiád a podobných súťaží. Zúčastňujeme sa takých detských. Ale čo by som povedala, ja som zase pyšná na to, že sa nám darí realizovať rôzne také tie kurzy pre deti. Či to bol plavecký, už aj tento rok sme absolvovali s novými deťmi plavecký výcvik. Minulý rok sme mali 2 kurzy, aj športový, aj plavecký. V podstate strašne veľa sa nám ako zlepšilo prostredie. Zakúpili sme nové počítače, nové tlačiarne. Tento rok už máme 2 nové interaktívne tabule. V hodnote je skoro 3 500, ktoré sa nám podarilo kúpiť a inštalovať do tých predškolákov. Ale to vám budem zasa písať v tej ďalšej správe, lebo to už je aktuálna vec teraz. Ako myslím si skôr takto, že my sa môžeme chváliť pred okolitými materskými školami, čo sa týka všetkému. Takže ja chcem poďakovať všetkým, ktorí sa zúčastnili a ktorí nám pomáhali. Takže ja som... No a ešte by som chcel, tak ako spolupráca materská školka, škola ako funguje, tak tam je to dobre. No a uvidíme, či sa nám tento rok zasa podarí. Už 2 roky nebolo, robievame im vždy olympiádu. Takže majú okolité škôlky, či už chodí Kunerát, či už chodí z Ránske, alebo chodí Konská, alebo chodia tu deti z Rajeckých, tak to im vždy tí žiaci, tých starších, tých vyšších ročníkov, 8-ci, 9-ci pripravia také športové využitie. Vzhľadom k tomu, že sú 2 telocvične, tak tie deti sa trošku vybláznia, vyšantia, spoznajú sa medzi sebou a majú také zase odreagovanie. Takže to je spolupráce takisto, medzi školou, školou. Pokiaľ je to možné, my navštevujeme základnú školu. Deti si pozerajú priestory, pozerajú sa na svojich kamarátov starších. Čiže tá spolupráca je v tom zápise. Strašil to, ktorých ich ľudia učí. Počas korony to bolo trošku náročnejšie, ale znova realizovali sme taký zápis aj v materskej škole, prišli pani učiteľky zase k nám, takže ako, myslím si, že tá spolupráca je vôbec. A sme tam hovorili. Áno. Ďakujem teda pekne. Ešte dovolte mi aj zo strany mesta poďakovať sa vám za vašu činnosť, za vašu prácu s deťmi z nášho mesta. A prajem vám veľa úspechov. Nech sa darí naďalej. Ďakujem.
Dobre, ak teda už nikto teda z poslancov, tak ja uzatváram diskusiu k tomuto bodu a prejdeme k hlasovaniu nasledujúcemu uzneseniu. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie po A správu o výsledkoch a podmienkach výchovno-vzdelávacej činnosti základnej školy Rajackej Teplice v školskom roku 2021-2022, po B správu o výsledkoch a podmienkach výchovno-vzdelávacej činnosti materskej školy Rajackej Teplice v školskom roku 2021-2022. Kto je za toto uznesenie? Niekto sa zdržal, bol proti. Ďakujem, konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Prejdeme k ďalšiemu bodu, tretiemu, a to je správa hlavnej kontrolórky mesta o uskutočených kontrolách za rok 2022. Túto správu ste mali tiež v dispozícii materiálov k tomuto zastupiteľstvu. Nech sa páči, otváram, ešte poprosím teda pani kontrolórku. Ja akože nemám k tomu čo povedať, keďže mali všetci tú správu v dispozícii, iba že je povinnosťou predkladať mestskému zastupiteľstvu túto správu za uplynulý rok, a to najnieskôr do 60 dní od skončenia toho kalendárneho roku. A tá kontrola je zameraná hlavne na dodržiavanie hospodárnosti, efektivnosti, účinnosti a účelovosti pri nakladaní s majetkom obce. Ešte poviem, kontroly, ktoré boli vykonané, boli teda z každej spísaný záznam a je prerokovaný z vedení mesta. To je všetko. Nech sa páči, poslanci, ak máte niečo, otázku. Nech sa páči, pani Bielik. Ja spýtal pani hlavnej kontrolovky k tej kontrole plnenia rozpočtu a dodržovania rozpočtových pravidel. Chcel by som vidieť, že za aké obdobie bolo vykonaná tá kontrola. A ešte by som chcel vedieť, že aj aké podklady boli použité. Za predchádzajúci rok. Na kalendárny. Áno. Nemám tu záznam z tej kontroly, ale finančné výkazy, proste podklady z ekonomického odboru. Mm-hmm. Finiena 12, ak vám to niečo hovorí. Chcel by som spýtať, a k tomu tak ešte kto dával podklady, ešte stará pani primátorka? No pravda, to bolo robené v roku 22. Mm-hmm. To je správa za rok 22. Nech sa páči, ešte niekto niečo. Ak teda nikto, tak prejdeme k hlasovaniu, dávam hlasovať o nasledujúcom uznesení. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky mesta Rajackej Teplice za rok 2021. Kto je za toto uznesenie? Niekto sa zdržal? Alebo bol proti za rok 2021? Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Prejdeme k ďalšiemu bodu, štvrtému, a to je návrh na odmenu hlavnej kontrolórky mesta za rok 2022. Tiež ste mali aj tento materiál k dispozícii, v dôvodovej správe popísané. Návrh na odmenu je tam vo výške 15% mesačného platu. Ak chcete niekto niečo k tomuto povedať, nech sa páči, otváram diskusiu k tomuto návrhu na odmenu. Ja by som mal skôr k tomuto takú otázku, vlastne na základe čoho vlastne pani kontrolórka má iba 20% úväzok na meste. V podstate, že na základe čoho alebo aké zmluvy vlastne, prečo iba 20% úväzok má naša kontrolórka, prečo nemá väčšiu alebo menší. Neviem, z akého dôvodu ešte to bolo aj v predchádzajúcich rokoch, pokračujeme v tomto, lebo na tú kontrolnú činnosť, ktorú mala, sme pokračovali v tomto 20% úväzku, na ktorý sme schváľovali v minulom voľbnom období, tuším, ak sa nemýlim. Ono sa to môže meniť potom, samozrejme tam potom vyplýva z toho aj, koľko toho bude mať potom na starosti tej činnosti na kontrole a tak ďalej, ale to už si budete môcť potom aj vyzmeniť. Ale štandardne, čo viem, aj z iných obcí takto porovnateľne veľkých, čo viem, čo mám informácie, tak majú takto iba na 20%, čo som si tiež zistil a pozeral. Ešte niekto niečo?
Ak nie, tak prejdeme k hlasovaniu. K nasledujúcemu uzneseniu. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje odmenu hlavnej kontrolórke mesta inžinierke Marte Hucikovej za obdobie január 22 až december 22 vo výške 15% z mesačného platu hlavnej kontrolórky mesta vyplateného za obdobie január 22 až december 22. Kto je za toto uznesenie? Zdržal sa niekto? Bol proti? Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Prejdeme na 5. bod. A to je štúdia zvýšenia bezpečnosti chodcov. Materiál ste mali konkrétne túto štúdiu, kde ste si mohli pozrieť jednotlivé návrhy, taktiež aj nejakú kalkuláciu nákladov k jednotlivým opatreniam. Tak nech sa páči, otváram diskusiu k tomuto bodu. Nech sa páči, pani doktorka Pialová. Naša komisia sa zaoberala touto štúdiou zvýšenia bezpečnosti chodcov na ulici Jozefa Gabčíka a po komplexnom prejednaní komisia odporúčila osadenie spomalovacích vánkušov v smysle štúdie, tak ako boli v tejto štúdii navrhnuté. Ďakujem. Ja by som mal... Nech sa páči, pán minister Sliško. My sme sa o tom bavili a vlastne my by sme, ako teda navrhujem, aby sme túto štúdiu zobrali na vedomie, pretože ja tam vidím dva také zásadné aspekty. Jeden ten aspekt je, že vlastne to technické riešenie, ktoré tam je navrhnuté, pravdepodobné, vysokou pravdepodobnosťou nie je realizovateľné. Tam vlastne ešte za pána Kasmana, tam sa vlastne tá bola prašná cesta, tam je 5 cm asfaltu. To tam nevieme zakotviť to. Jednoducho je to tak a vlastne tá štúdia osadenia, ona počíta s tým, že tam je zhutnený terén, a vlastne, že tam je normálne pod tým makadám a že to je proste pevná cesta. Ja si myslím, že aj po technickej stránke my to nevieme realizovať. Tá štúdia počíta s takým riešením, ktoré tam nie je. To je jeden aspekt, no a vlastne, ak by sme to mali schváliť, tak další aspekt je ten, že vlastne by mali byť na to vyčlenené finančné prostriedky. Takže neviem, akože nech sa niekto tomu vyjadrí, kto tomu rozumie po tej technickej stránke, ale keď som si pozeral tie materiály, tak by som to neodporúčal schváliť, zobrať na vedomie tú štúdiu. Ako mne sa to zdá po tej technickej stránke, že to nie je realizovateľné. Nech sa páči, tak ak sa s ním spýta, tam nie je normálna oficiálna cesta na tej ulici? Je tam oficiálna cesta, len vlastne ono sa to spravilo tak, že tam bola prašná cesta, tam sa bavili alebo 5 cm asfaltu, tam nič iné. To nie je stavba, tam cesta no, akože neexistuje. Asi áno, nie. Akože čo som sa pýtal, že vlastne keď tam prejde ťažké auto, tak to celé popraská. Tam nie sú obrubníky, tam nie je nič. Keby sme to chceli spraviť poriadne, tak by sme to proste museli celú tú cestu vybagrovať a proste spraviť normálny podklad a potom by sa dalo toto spraviť. Teraz, čo sú tam tie spomalovače, tak cez leto proste tak často už robí. Proste už teraz to, čo je tam teraz, tie retardéry, tak jednoducho to už vytní, je teraz vytní sa. Keby sme tam dali tie pologule, tak to vlastne ešte tako... Ja neviem, ako sa robila tá technická štúdia. Podľa toho, čo som sa pozeral, lebo vlastne, ak je tam 5 cm asfaltu, tak vlastne tá realizácia je robená nejakým takým spôsobom, že tam by sa malo vyfrezovať nejakých 5 cm a zmena na hline. Ako, asi, neviem, akože, možno sa mylím, pripúšťam, ale podľa toho, čo o tom viem a čo som sa rozprával s ľuďmi odtiaľ, tak asi je to tak. Neviem, akože ak viete lepšie niekto do školy alebo kto, tak povedzte. Nech sa páči, pani poslankyňa. Ja sa len chcem spýtať, že tá technická štúdia nevyžaduje nejakých odborníkov, že by skontrolovali aj reálny ten terén? Lebo toto sú také dohady. Ja tomu vôbec nerozumiem, ty tomu určite rozumieš ako technik, ale je realita taká, že asi nech sa teda vyjadri, aby sme zbytočne okolo toho nehovorili, že nech teda nejaký odborník, ktorý už reálne povie, či je to možné, či nie, a potom môžeme o tom ďalej. Lebo keď som sa pozeral na to, a sa je nakreslené, tak ono to počíta s tým podkladom. Nech sa páči, pani Rugovka. Tu len k tomu, tomu projektu, tu je vyslovene zapísané od toho projektanta, že sa prispôsobí skutočnej skladbe vozovky. Tu sa vlastne počíta so 47 cm a to reálne nie je. Vidno to už aj s výtlkou a keď si pozriete boky, ktoré sú vlastne vybité ten asfalt, tak vidíte, že tam 47 cm vrstiev nie je. Takže samozrejme v tej štúdii je, že sa vyfrezuje 12 cm na šírku 2 m a ukotví sa tá hmoždená do tých stmelených vrstiev kameniva. No ale keďže to tam nie je, tak to sa tam nedá urobiť. Teoreticky v tých 2 metroch, keby sa to vyfrezovalo úplne, dá sa tam to kamenivo,
spevní sa to, ukotví sa to. Teoreticky by to mohlo byť, ale zase to prepojenie toho nového asfaltu, ktorý je modifikovaný, ten je vysokopevnostný, samozrejme rýchlo tuhnúci, lebo zase treba brať do úvahy, keď sa to vyberie 2 metre, tak tady neprejde nič. Hej? To je ďalší faktor. Ja vlastne je tam navrhnutých 4 plus 5, 9 vlastne tých retardov, že na 9 razy by bola zablokovaná komplet celá cesta, neviem ako dlho by to trvalo. No a potom je tam ten náklad cca 8000, ale ten ráta s tým, že je tam to spevnené podlože, ne? Čiže ono tam reálne nie je. To znamená, že určite, ak by sa tam teda dávali tie vrstvy štrkodrevy, tak je to najvyššia cena, plus tam musí byť nejaký vibrátor, ktorým sa to zhutní, že tá cena sa zase navýši o ten ďalší materiál. Potom ďalšia vec, samozrejme tie vankúše sú menej hlučné, dá sa cez to lepšie prejsť, rýchlejšie. Ale ak sme sa bavili, ak chceme vlastne nejak znepríjemniť tú cestu pre tých, čo by tady nemuseli chodiť, tak možno ten retard je lepší aj práve preto, že fakt je to správne a proste si povie, keď tam bude mať vlastne 4-4, to je 8 a 5-13 retardérov, tak proste bude chodiť na okolo. Jednoducho to otrávi doslova a proste tady nebude chodiť. Ale... Ešte... Nech sa páči, pani doktorka. Ja sa chcem ešte spýtať, že kto vlastne vypracoval takúto štúdiu, keď to je nereálna štúdia? Ale idem akurát... Nevychádza z reality, hej? To... Lebo sa mi to zdá také divné. Ale... Vypracovať štúdiu odbornú, celý popis, všetko, a nevychádza to z reality. Ako očakávala by som, že keď mesto dáva vypracovať nejakú technickú štúdiu, tak ten technik aspoň musí vedieť, aký je podklad, hej? Predsa nebudeme to riešiť na mestskom zastupiteľstve teda... ako poslanci. Teda to je ako nepochopiteľné pre mňa, tak by som chcela niečo bližšie... K tomuto ešte ja teda zaujímam, alebo túto firmu Dake už raz oslovovalo mesto počas minulého voľbného obdobia, ak zaujímate stanoviska statiky mosta, ktorý je tam pri Laure. Pokračovalo sa s ňou na základe tejto štúdie zvýšenia bezpečnosti chodcov. Je to firma, ktorá sa špecializuje na tieto dopravné stavby. Aj premostenia a takéto veci, tak preto bola táto štúdia. Takže ak to tam oni navrhovali, nie, majú tie skúsenosti, špecializuje sa na to, nech sa páči, pán inžinier Drokal. S firmou Dake samozrejme poznám, akože to je relevantná firma, na ten projekt sa štúdia v poriadku, ale vyslovene v tej technické správe je uvedené, že nemajú znalosť, aký je tam presne ten stav. Ale na základe vizuálnej kontroly, kde bol, to vieme všetci vidieť, nezodpovedá to. No, takže to je problém, no, že viete, no, vyriešiť sa to dá len tak, že sa to celé sfrezuje a urobí sa tam riadna cesta, alebo potom fakt, že by sa po tých častiach urobili možno nejaké iné tie spomalovače, celé zo zamkovej dlážby nejaký taký odbúk, alebo niečo iné. Ale akože projekt je v poriadku, len bohužiaľ, je to prispôsobené tomu stavu, aký tam je. No. Aký tam nie je. Aký tam, ale nech sa páči, pán Mink, Sliško sa ešte hlasil pred vami. Ja iba to k tomu, že vlastne keď sme rozprávali sa o tom ešte aj s Sliškom, tak vlastne problém toho hlasného riešenia, že keby sa tam spravili iba vlastne tie nájazdy a že by sa to spravilo iba z asfaltu, ako to je v Konskej pri Cintoríne alebo kdesi, pri tej zimnej údržbe, že vlastne keby sme mali, neviem, že či asi maj, možno aj máme vlastne traktor, ktorý má vlastne tú radlicu vzadu, tak by sa to vyriešilo, máme vlastné riešenie. Je to na úvahu, ale akože K tomuto viem napríklad zareagovať, lebo toto bolo jedno z našich riešení, ktoré sme aj my navrhovali aj v tom predchádzajúcom. Bolo to aj konzultované aj s firmou Dake, ale oni to vyslovene, že neodporúčali v tejto oblasti. Na základe tiež toho podložia tam spomínali a takýchto vecí. Môžem jednoznačne asfalt neprilepíš na starý asfalt. Hm? Okay. To sa nedá, musí sa zasiahnuť do tej vozovky, inak sa to nevie. Ešte, pán inžinier Valmoš sa ešte hlasil pred vami, ak chceš. Čo, len ako bavíme sa tu o ceste, ale tu je otázka zvýšenej bezpečnosti chodcov. Akože my riešime, ako budú jazdiť autá, ale tam by bolo asi rozumnejšie, keďže tam bývam, povedzme, urobiť tam chodník. A. Je to tiež jedna z variant, ale každopádne na bezpečnosť chodcov vplyvá aj tá rýchlosť vozidiel, ktoré tam jazdia tiež. Lebo je všeobecne známy graf pravdepodobnosti smrteľnej nehody pri určitej zrážke s vozidlom pri určitej rýchlosti. Kde je graf na to pekne, že pri rýchlosti 30 km za hodinu je 10% šanca umrtia človeka, kdežto pri 50 km za hodinu je to už okolo 60%. Takže aj tá rýchlosť má značný vplyv na to, že či na tú bezpečnosť toho chodca, kebyže ak, nedaj Bože, dojde k tej zrážke. A bolo tam sťažnosť požadovaná od tých občanov, čo sme koľko razy s nimi tu jednali, že oni tam vyloženie, že sa sťažovali práve na tú rýchlosť. A chceli tam vyloženie, že riešiť najmä tú rýchlosť vozidiel. Naopak, na druhej strane, k tomuto chodníku, na margo toho, navrhovali sme to už tiež tak. Neviem, či poznáte situáciu, ale tiež koľko razy, ako sú tam tie, no vy určite poznáte,
tie kamene jednotlivé zátaras tam pri tom. Sami viete, že keď pôjde teraz nejak mamička s kočikom, no a sú tam tie kamene alebo tá reťaz, kde sa vyhne. Že je to tiež také, že treba tam komunikovať s tými občanmi tiež a nech sa páči, pani Žogro. Bol ešte taký nápad, že uzavrieť most, že sa tam dá rampa pre peších, aby bol priechod na pre peších a jednoducho nebude sa tady prechádzať. Len zás nahneváme všetkých, čo bývajú za kúpalisko. Nech sa páči, pani doktor, pani Žogro. Áno, bolo to jedna z možností, s ktorou práve vyšli títo obyvatelia. Ja sa vrátim k tomu chodníku. Bola to jedna vec, prvá, ktorú sme my navrhovali, lebo vlastne, keď vidíte tie kamene a reťaze, tak krásne, práve čo majú toho pol metra každý, tú trávičku a to tými kameňmi ohraničenú, tam by išiel krásne ten chodník. Ale tam je práve problém ten, že neviem, či je možné sa dohodnúť, aby to odstúpili na chodník. Ako nemôže niekto žiadať od mesta, aby im vytvoril bezpečnú cestu a bezpečnosť prechodcov, keď nie sú schopní sami pre niečo, pre vlastné deti, ktoré sa tam pohybujú, spraviť aspoň to, že pol metra, ktoré nemám ani za plotom, odstúpim, aby tam proste mesto mohlo vybudovať chodník. To je jedna vec. A potom druhá vec. Naozaj, tá cesta je veľmi krizová. My by sme veľmi radi, aby sme pomohli, aby to bolo bezpečnejšie. Lebo naozaj, keď si tá cesta nebola ani zakreslená, ja neviem, či vôbec je teraz zakreslená, že je to cesta. Takže viete, každý, kto tam stával, vedel, že je to len provizorium, že nie je to normálna cestná premávka alebo nejaká normálna legálna cesta. Čiže nikto nemohol očakávať, že tam bude proste dvojprúdovka. To je nereálne. Tá cesta je úzka, nemôžeme predsa zablokovať most. Ja si myslím, že keď zvažujeme, aká je vážna situácia a tá dopravná situácia v meste Vrajecky sa veľmi zhoršuje. Zoberte si v lete kúpalisko a všetky tie autá stoja. Keby k niečomu došlo, je to jediná možnosť obchvatu, hej, že keby niečo na hlavnej ceste, nejaká veľká havária. Ja som za to, že tá doba je taká, že práve naopak stavajú sa mosty a prepájajú sa územia, aby bola čo najlepšia ako cestná premávka spájana, nie aby sa vytvárali ako slepé cesty. Ja si myslím, že určite, keby sme toto urobili, tak jediný, ktorý by to uvítali, by bolo tých pár ľudí na tej ulici. Lenže to je precedens, potom napríklad bude si žiadať zábrežná cesta, tam sú tie problémy, tie úzučké cestičky, je tam kopec, stoja tam v lete auta. Čo keď budú žiadať, aby aj to bola jednosmerka? Víte, to je precedens, lebo tieto problémy s tou premávkou sú skoro vo všetkých na celom území Rajeckých Teplíc. Čiže keď to povolíme jednej ulici, že s nej urobíme slepu, na budúci rok bude žiadať ďalšia ulica, ďalšia. Treba podľa mňa riešiť, aby naozaj to bolo bezpečnejšie, ale aby sa nevytvárali slepé ulice a aby naozaj aj tí obyvatelia si tej ulice uvedomovali, že musia aj oni niečím prispieť, možno tým pol metra, čo majú pred plotom. Bolo ten návrh aj bol, ale nedohodli sme sa ani, asi neviem, či na trikrát. Nie. Bolo to stretnutie? Nedal som to. Ja som teda navrhol, že ak by sme mohli teda tú štúdiu zobrať na vedomie, lebo vlastne ako náhle my tú štúdiu schválime, tak vlastne zaväzujeme sa realizovať ju a jednak z môjho pohľadu v podstate nemáme tam vyčlenené na to finančné zdroje v rozpočte a to technické riešenie zdá sa, že počíta s nejakými vecami, ktoré tam nie sú, takže Nech sa páči. My sme nenavrhli realizovať celú štúdiu, pretože celá štúdia bola s tým, že tam mali byť odstavné plochy, obratiska, ale teda pokiaľ sa tí ľudia z ulice domáhajú nejakého zlepšenia ich dopravnej situácie a zlepšenia pohybovania sa na tej pozemnej komunikácii, ako tak môžeme nazvať, alebo na miestnej komunikácii, tak sme navrhli aspoň prijať to, že tam budú tieto spomalovače. Bo tá celá štúdia, tá mala, myslím, že náklad nejakých 63 tisíc, hej, takže toto je len časť z nej, hej. Čiže nenavrhujeme v celom rozsahu, pretože nepredpokladáme, že by tam sa došlo k zhode. A pokiaľ teraz zistíme také nové informácie, že tá cesta ani vyzerá, že vôbec nie je oficiálna s nejakým stavebným povolením, tak o čom sa bavíme, cesta tam neexistuje. Tak tam nebudeme chodiť, ja neviem, lebo ak to takto uzavrieme, cesta tam nie je.
Ale ja ako nejako nerozporujem, len proste my nemáme technické riešenie. My tam tie kocky neosadíme proste. No, takže neviem, prečo to teda oni navrhli, keď to nie je realizovateľné. No, ani ja to nechápem, ako môže byť odborná technická štúdia. Nereálna. No ale on sa tam poprosím, že ono tu má nejaké... Znova, poprosím, prepáčte, znova, aby sme sa hlásili troška, aby sme to teda aj dobre... Aby sme, kto je to ešte štúdie, ešte keď to tak poviem, už áno, je, a situácia je taká, aká je, žiaľ, ono to bolo kedysi dávno úplne inak projektovaná celá tá oblasť. Úplne inak, tam mala byť cesta stredom, tie lokality, čo tam bolo, vystávalo sa to tak, ako sa to je, musíme prijať situáciu taká, aká je realita. Takže budeme musieť nájsť nejaké do budúcna určite riešenia a vyčleniť aj do budúcich rokov, aby sme naozaj vyšli v ústretie týmto občanom aspoň nejakým spôsobom a zvýšili tam tú bezpečnosť. Ešte môžem? Nech sa počkajme. Ešte sa chcem spýtať, tá štúdia predpokladá na tie spomalovače náklad 8000. Neviem, či nie je možné aj nejaká lacnejšia varianta, alebo niečo také z tých spomalovačov? Konkrétne týchto typov, tam viem, že pani inžinierka Jasenovcová pozerala nejaké ceny tých vankušikov, takých tzv. Spomaľovacích vankušov a nevychádzalo to tam až na 8000, pokiaľ viem. Nech sa páči, môže aj pani Žerka Jasnovca povedať, ak k tomu. My sme stali prednostkom našej nejaký typ, že dokupy by to vyšlo 10 eur, ale to sa nám zdala nejaká záhadná. No, to boli ale také jednoduché. Ale sme to potom nerozoberali nejakým spôsobom, iba obraz sme si urobili, ale keďže sme nevedeli, ako skončiť zastupiteľstvo, tak nejaký... To sme našli tie vankuše žlté, našli sme to ale na internete. Ale nebyli sme nečítaní materiál, ani všetko to bolo skôr od nejakej možno cenovej ponuke od toho dodávateľa. Pani Žiar Grochal, zahlasu, nech sa páči. Ja mám jednu poznámku a zatím druhú. Prvá sa týka, že aj v tej technickej správe je uvedené, že súčasný stav nevyhovuje platným STN-om. Takže tam to jednoducho je. Ale dalo by sa to takto. Tým vankušom, ono to vyjde s tými moždinami aj šrobením nejakých 40-50 eur, akože tak. Ten jeden nie je drahý. Ale drahé je to, že tam musí byť freza, vyfrezovať to, potom sa to musí zhutniť, podstatne sa to pripraviť a potom tam idú dve ďalšie asfaltové vrstvy, ktoré sú modifikované, tie sú drahé. Čiže to realizácia je drahá, nie je ten vankuš. Ale pointa je, že teraz by tam ešte navýšilo sa, lebo musí sa tam dať ten makadam, hej, dve vrsty makadamu zhutneného a toto navýši tú cenu tých 8 tisíc. Zákonite, hej, nemôže sa to urobiť tak, že ak to teda chceme, aby to tam držalo na veky vekov, lebo... A to stačí dať len pod tie vankuše? Áno, tam by som aj tie 2 metre na tú podstate dĺžku, 2 metre sa to celé dá von a celé sa to má pripraviť. Ale na druhej strane, ak by sa to malo aj práve to obalovanie, respektíve na ten makadam dole hutnený robiť, možno treba vytrezať viac, to už je dôležité. Takže tam je nebezpečenstvo, že by to zase tú cenu vystrelilo, lebo ak sa to má spraviť riadne, tak potom samozrejme to pomôže, musí byť riadne pripravené. Do tej hliny to dáva nemá ešte nikto niečo k tomuto? Ale teda ešte predtým, ako prejdeme, teda, keďže tu bol teda ten návrh, že ani nemáme v tom rozpočte, čo je realita, následne postupovali sme s odporúčaním komisie, ktorá tam navrhla toto, takže uznesenie pripravené na 2 body, berie na vedomie a schváľuje. Tak tam teda tým pádom by sme vypustili ten druhý bod schváľuje a ostali by sme iba pri tom bode 1 berie na vedomie. Tak. Dobre, ešte má teda niekto niečo k tomuto? Nech sa páči, pani Žerbiejk. Ale budeme to musieť nejako riešiť, lebo počítam s tým, že ak toto príjmeme, tak na budúce zastupiteľstvo, to budú zase občania za policie. Či... To je nech príjmeme. Tak sa príjme zase. Pardon, príjme. Nech sa páči. Ja ešte tak, čomu by som chcel, že vlastne ono asi to má riešenie, len to má inú cenu. A otázka je, že aká je tá cenovka? Lebo vlastne, keď sa má zhutniť celý ten podklad asi pod tým vankušom na 2 metre a celé to, že koľko to bude stáť, že možno, ak to bude, ja neviem, vyjde to celé, ja neviem, 60 tisíc. Keď sa to má spraviť poriadne, tak je otázka, či na to máme peniaze. Takže výsledok novú technickú štúdiu. Lebo niekoho toto vie reálne urobiť, aspoň s tou firmou povieť, lebo zbytočne o tom komunikujú. Dobre, ešte niekto niečo z poslancov? Ja by som ešte chcel. Tak ešte pán Knapec. Ja som mal taký výstup s pánom Kadurikom, čo by mal v Ulici. On povedal, že on tú cestu nechce odhrňať cez zimu, jak máme odhrňať tak, ako sa odhrňa, lebo bola kalamita a na štreku sa to nedalo. Tak to chlapi prihrnuli na opačnú stranu. A mal som telefonovať na hodinu, že ako to my zabezpečujeme, toto odhrňanie, mestský úrad, že
tam sú starí ľudia, majú problémy a že kto bude tu ten sneh odhadzovať od brany. Ja mu vrajím, a mne kto odhadzuje od brany alebo ostatným ľuďom? Jednoducho sa to nedá ináč, takže aby som ten sneh si naložil a vyviezol niekde preč. Že ho to nezaujíma kde. Alebo aby sme to radšej niekde tak a neodhňali. Vrajím, a toto keď poviem ostatným ľuďom, že to nebudeme tú cestu odhňať, tak čo nám povedia? No, tak je to riešenie potom? Je lepšie, keď je odhnuté aj k tým chalupám, aj k štreke, lebo pán Kadorik tam dal reťaze a dva stopy a ten traktor sa tam ledva zmestil. On ešte doslova od železnice odškrabol piesok, tento kamene, aby sa tam takto spravila zatačka. No tak to je všetko. Je to u ľudok tam, na tej zatačke, na tej ulici. Ešte niekto niečo z poslancov? Ďakujem. A nie, z občanov teda, nech sa páči. Potom ešte z občanov aj takto, čo sme, keďže mimo kamery, tak poprosím sa vždy predstaviť a potom prednes, nech sa páči teda. Peter Kostolný, ja by som chcel do toho tiež trošku vstúpiť ako člen stavebnej komisie, lebo asi teda nie všetci ste čítali tú štúdiu tam a trošku možno, že spochybňujeme. V tej štúdii je uvedené, že ten spracovateľ štúdie urobil miestnu obhliadku, ale neurobil tam nejaké vrty alebo nejakým bližším spôsobom nešpecifikoval zloženie tej vodovky. A na druhej strane teda urobil návrh nejakého riešenia, ale ten návrh riešenia v sebe zahŕňa aj to, že pred osadením spomalovacích prvkov je potrebné realizovať lokálne opravy krytu. To znamená, že tá štúdia to špecifikuje, že čo je tam treba urobiť alebo nie urobiť na to, aby že tam teda reálne boli osadené dobre. Čo mne sa zdá z pohľadu toho stavebno-technického ako problematické, je skôr to, že ak my lokálne opravíme tú cestu aj na 2 metroch, tak zvyšok možno bude klesať a toto klesať nebude a na konci dňa tam urobíme možno ešte väčšie nerovnosti, ako sú teraz. Takže súhlasím s tým, čo hovorí pán poslanec Liško, že jednoducho bez nejakého kvalitatívneho preverenia toho podkladu, ako vyzerá, sa asi ďalej nepohneme. A aby to nedopadlo tak, my sme ako stavebná komisia konsenzuálne odporúčili toto riešenie. A teda ja za ním stojím ako člen stavebnej komisie, ale na druhej strane hovorím, že aby sme neznehodnotili akoby potenciálne tú investíciu ešte skôr, ako ju urobíme. Ďakujem. Chce niekto reagovať z poslancov? Ešte niekto niečo k tomu povedať, nech sa páči, pán Miloš? V podstate môže sa nám tu stať precedens z Gabčíkovej, že takto isté budeme musieť realizovať na všetkých uliciach v celom meste, čo by asi nebolo zlé, si myslím, že pre bezpečnosť nejakým spôsobom by sme tu mali riešiť, ale nech to nejak koncepčne potom uchopíme, komplex. Lebo Gabčíková je síce nebezpečná, bývam tam, ale tu nám napríklad taká ulica od Kuneradu, kde sa preháňajú autá pomaly stovku na začiatku a okolo cukrárne idú 70, si myslím, že je to ešte horšie ako taká Gabčíková, kde tam tie spomalovače sú. Samozrejme, tuto je ten rozdiel hlavný, tuto, že my na Gabčíkovo reálne si môžeme my sami priamo ovplyvniť túto ulicu, lebo to je u nás pod správou mesta, kdežto táto cesta, čo je na Kuneradskej ceste, je cesta 3. triedy, ktorú má v správe Žilinský samosprávny kraj. Čiže tam my síce môžeme odporučiť niečo, vyvolať nejaké rokovanie s nimi, môžeme na to tlačiť, ale nemáme na to priamy vplyv ako práve na niečo, čo my máme v priamej správe. Nech sa páči, pán Žilinský. No, toto som presne vysvetloval aj občanom ulice Gabčíkovej, lebo poviem, bývam na Lučnej a tiež Slúčiek, veľa tých mladých, tam príde za krutej, ide pomaly, alebo pred ňou, poviem, 30 metrov ide 70 kolo, alebo 80 kolo. Tak ako som vysvetloval, tak ako, čo, spravíme jednosmerné ulice vo všetkých Dunajských Teplicach, alebo spravíme slepé ulice. Všetko je podľa mňa nezmysel, lebo ja si myslím, že to mesto by malo mať čo najväčšiu prítomnosť. V prípade nejakých dopravnej nehody, alebo nejaké havárie, takže ako uzatvárať cesty alebo robiť z nich jednosmerky je podľa mňa také najhoršie riešenie. K tomuto určite aj z HSK, aj dosiaľ to vzdelania môjho takto, keďže som mal možnosť aj to študovať, tak určite cestná sieť mala byť čo najviac prepojená. Preto som aj v minulosti bol za to, aby tam bola čo najviac priaznená. Aj tým mostom, že bol som výrazne proti tomu, aby sa tam zbúral ten most alebo nejak z neprepojil. Takže to je iba na margu tohto.
Ale čo som chcel ešte možno k tomuto, tam nie som si, neviem akom štádiu teraz, neviem sa presne k tomu exaktne vyjadriť, čo sa týka spomínacích pruhov na takejto ceste, ktoré tuším neprichádza do vahy, ale zase na taký príklad by som mohol uviesť, tiež je cesta 3. triedy na Rosinskej ceste napríklad, kde máte tu takú výhybňu, kde fakt musí to auto spomínať. Čiže teoreticky by tam prichádzalo možno na takejto ceste 3. triedy možno nejaké takéto riešenie, možno na vstupe do Rajeckých, z Kuneradskej cesty, od Kuneradu smerom. Treba na tým možno do budúcna pouvažovať nejakým spôsobom a zaujať nejaké stanovisko o tom. Dobre, ešte niekto niečo k tejto štúdii? Ak teda nikto nič, tak ako sme sa dohodli, teda vypúšťa sa ten druhý bod a ideme iba o tom prvom bode. Dobre? Tak prejdeme k hlasovaniu. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo poprvé berie na vedomie technickú štúdiu zvýšenia bezpečnosti chodcov na ulici Jozefa Gabčíka. Kto je za toto uznesenie? Niekto sa zdržal alebo bol proti? Ďakujem, konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Prejdeme na šiestý bod, ktorým je žiadosť o predaj alebo dlhodobý prenájom pozemku. Taktiež bol tento bod bodom aj na komisii stavebnej a investičnej, kde poprosím pani doktorku Pialovú o vyjadrenie. Ešte by som k tomuto zároveň chcel poznamenať. Pri tomto návrhu na uznesenie sme postupovali v zmysle tom, že komisia, ako povie za chvíľku pani doktorka, to neodporúča tento predaj alebo dlhodobý prenájom pozemku. Pričom sme sa snažili pri formulácii tohto uznesenia, kde sa nezvykne dávať, je to neštandardné prijímať uznesenie ako neschvaľuje. Preto je celé toto uznesenie zostavené také, ako keby sme ho išli schvaľovať. Preto keď budete aj hlasovať, ak ste proti tomu predaju alebo prenajmu, tak treba zvihnúť ruku proti. Dobre, ja iba tak informatívne, aby sme si, aby to nepomýlilo náhodou, tak preto som to tu chcel vám vysvetliť. Takže nech sa páči pani doktorka Pialová k tomuto bodu. Áno, takisto táto žiadosť o predaj alebo dlhodobý prenájom pozemku bola súčasťou rokovania stavebnej komisie. Komisia sa zhodla na názore, že navrhované riešenie je nekoncepčné a do budúcna môže spôsobiť precedens v obdobných žiadostiach a preto komisia neodporúča dlhodobý prenájom ani odpredaj pozemku. Ďakujem pekne, nech sa páči, otváram diskusiu. Má niekto niečo z vás poslancov? V tomto bodu, nech sa páči, pani Vlhovi. Ja som tu nový, aj takto, ale na, či vôbec tieto veci, keď už raz komisia stavebná a povedzme aj finančná to neodporúčila, či je to nutné vôbec potom dávať ešte aj do zastupiteľstva. Ďakujem za otázku, aj toto som chcel vysvetliť presne, prečo som to zaradil aj do programu. Ale v minulosti sme to nemali takto dávané, že komisia keď neodporúčala, avšak išiel som z toho dôvodu, aby som aj vám dal možnosť hlasovať o tom, ako poslanci máte právo o tomto rozhodovať, kde nie ste všetci členmi daných komisí a komisie sú len poradné orgány. Preto som to zaradil do tohto programu rokovania, kde sa máte na to právo všetci vedieť, lebo komisia to nemusí odporučiť, avšak väčšina poslancov môže byť za, ktorí sú neni členmi komisie napríklad, a môžu to prijať na zastupiteľstve. Že budú mať opačný názor ako tá komisia. Stávajú sa aj takéto veci, preto som to zaradil do programu. S tým, že kľudne, ak poviete a sa dohodneme teraz, že do budúcna chcete trvať na stanovisku komisie, keď to raz neodporúčil, aby som to ani nedával do zastupiteľstva, tak to tam nemusím zaradiť. Išiel som v ústretí vám, aby ste mali možnosť sa k tomuto vyjadriť a o tomto rozhodnúť. Takže je to na vás, ako sa dohodneme, ak budete chcieť do budúcna, že to neodporúča nedávať to do programu, není problém, nebude sa to dávať do programu. Nech sa páči, menúť to papiela. Ja mám za to, že by to malo byť na programe zastupiteľstva, lebo komisia len poradný orgán. Mm. Nie je to orgán, ktorý rozhoduje, komisia len odporúča. Mm. Takže myslím si, že zastupiteľstvo by malo o tom rozhodnúť. Tá vlastne zastupiteľstvo dáva definitívne stanovisko k tomu, takže aj z tohto dôvodu je to také, má to páči, takže z tohto dôvodu. Ale ako viete, kľudne. Ja by som vám dotal, nech sa páči. Ja vlastne pozerám, že v tom uznesení je nejaký bod, ktorý je tam uvedený, že osobitný zreteľ. Vlastne, ako sa to tam dostalo, že prečo to tam je? Kde to je, prosím? Je to tam vlastne... Je tam bod C, v bode B. Áno, v bode schvaľuje bod B a vlastne tam je uvedené, že z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Uh-huh. Vlastne tam je akože špeciálna procedúra, vlastne, že vraj to musí vysieť na meste 15 dní a akože v podstate to by sa malo schvaľovať
trojpetinovou väčšinou, že vlastne, že prečo je tam takéto niečo uvedené. Nerozumiem tomu. Dobre, nech sa páči, pani prednostka, môže vysvetliť. V súlade so zákonom vy môžete odpredaj majetku robiť buď verejnou obchodnou súťažou alebo ďalšími postupmi, ale jedným z nich je tento a preto na tento pozemok sa vzťahuje ten osobitný zreteľ, pretože je to pozemok, na ktorý bude mať vstup len tá pani z toho bytu. Na ten nebude mať nikto iný, takže my nemôžeme vyhlásiť na to obchodnú súťaž, nemôže sa na to prihlásiť niekto ďalší, iba ten, ktorý vlastne je vlastníkom toho bytu. A z toho dôvodu by zastupiteľstvo vlastne určilo, že to môžeme predať a prenajať alebo predať. Tej jednej osobe. Nech sa páči, pani doktorka. Ja týba dovysvetlím vlastne zákon o majetku obcí, keď obec niečo predáva, tak musí robiť obchodnú verejnú súťaž na toto. A vlastne iba z dôvodov, ktoré sú, tak ako sú tu povedané, mimoriadne dôvody osobitného zreteľa je možné, aby sa priamo rozhodovalo. Je tam ďalšia procedúra, že to musí byť zverejnené, že to musí vysieť 15 dní, ale len vtedy sa môže, hlasuje sa tam trojpetinovou väčšinou a je tam vlastne ten dôvod, ten osobitný zreteľ. Čiže preto tu tak bolo myslené, že tu existuje ten osobitný zreteľ, pretože tak ako pani prednostka vysvetlila, že vlastne nikto iný si tam, ona si tam chce vlastne tá pani nejakým spôsobom vybudovať nejakú terasku pred svojím bytom. Hej. Ale bolo to tak formulované, to uznesenie a jednoducho preto, že bolo pozitívne slova zmysle, ale komisia teda neodporúča schváliť tento odpredaj ani prenájom. Ešte niekto niečo k tomuto bodu? Ak teda niekto nič, tak prejdem k hlasovaniu, k nasledujúcemu uzneseniu. Mestské zastupiteľstvo. Poprvé, verejná vedomie po a žiadosť zaevidovanú pod číslom 00769-2022 zo dňa 2. novembra 2022, ktorú podala pani Kristýna Mikundová bytom a tak ďalej vo veci dlhodobého prenajmu časti pozemku parcely číslo v rozsahu 8 m štvorcových zapísanú na liste vlastníctva v katastrálnom území Rajskej Teplice v bezprostrednej blízkosti bytu v bytovom dome súpisné číslo a tak ďalej. Po B. Stanovisko Komisie stavebnej investičnej neodporučiť dlhodobý prenajom ani odpredaj pozemku v zmysle žiadosti číslo 00769-2022. Po druhé schváľuje. Po A. Prebytočnosť majetku mesta časť pozemku parcely v katastrálnom rade Rajskej Teplice, druh pozemku, zastávaná plocha na dvore o celkový mer 8 m štvorcových, evidovaná na liste vlastníctva vo vlastníctve mesta Rajskej Teplice, časť parcely vo výmere približne 8 m štvorcových, ktorá bude predmetom nájmu, bude vytvorená geometrickým plánom. Po B. Spôsob prenechania majetku mesta do užívania dlhodobým nájmom časti pozemku parcely v katastrálnom rade Rajskej Teplice, druh pozemku, zastávaná plocha na dvore o celkový mer 8 m štvorcových, evidovaná na liste vlastníctva vo vlastníctve mesta Rajskej Teplice. Spôsob prenechania majetku mesta do užívania bude v zmysle ustanovenia paragrafu 9a odsek 9 písmeno c zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov z dôvodu hodného osobitného zreteľa, ktorý je daný tým, že na terasu, ktorá bude stáť na požadovanom pozemku, bude prístup priamo z bytu číslo 2, ktorého vlastníkom je žiadateľka. Po C, aby žiadateľka zabezpečila na svoj náklad vyhotovenie geometrického plánu odborne spôsobilou osobou pre účely určenia predmetu nájmu. Po D, aby žiadateľka na svoj náklad zabezpečila vyhotovenie znaleckého posudku odborne spôsobilou osobou pre účely stanovenia ceny nájmu. Kto je za toto uznesenie? Zdržal sa niekto? Je proti niekto? Ďakujem, konštatujem, že uznesenie nebolo prijaté. Prejdeme na ďalší bod, 7. Pardon, dáme si teraz chvíľku technickú prestávku.